Včera sme stretli jedného Holanďana a povedal, že v Holandsku sa už nedá žiť. Za mnou máme bazén s domácou vidinou, s truhom, večer vám ho chytia a opražia. Môže ho chytia aj predtým, ale opražia ho určite. Včera sme jedného takého mali, bolo to vynikajúce. Teraz sme tu na tej rannej káve. Už aj Macino sa prebudil, dostavil sa aj kávu. Dobré ránko. Dobré ránko. Sedíme tu v vôni, vychutnávame si ticho. Nikde ani živáčka. Už behajú nejaké hospodinky okolo reštaurácie, ale však ani nevieme, kedy ich otvoria. Aj kačky. Kačky tu plávajú, úžovky sú tu, malé rybky sú tu. Všetko tu majú v tej Bosne. Ceny sú tu polovičné voči našim, kvalita potraviny asi 1000% hore. Dobre, preháňam, ale je to naozaj cítiť, keď to mäso si dáte a výrobky z mlieka, syry, je to tam cítiť, že je to kvalitka. A v podstate v celej Bosne sa nedokážete zle najesť. Stále dostanete niečo, čo veľmi dobre chutí. Akurát upozorňujem, treba si do sebou zobrať niečo ostré, nemyslím tým plast. Pretože dole v Chorvátsku ani tu nemajú vo zvyku dávať k mäsu niečo štiplavé. Žiadne peperónky, žiadne čili papričky, žiadne mleté čili. A niekedy sa nájde to španielské čudo, čo vám zmení úplne celú chuť toho jedla, ale aspoň to. No. Včera sme stretli jedného Holanďana a povedal, že v Holandsku sa už nedá žiť. Všetko predal, firmu predal a jednoducho sa zobral a ide si hľadať nový život v Bosne, lebo povedal, že toto je neskutočná krajina s neskutočnými ľuďmi a neskutočným vyžarovaním. Moc sa mu tu ľúbi. Že aj takto sa dá Zmeniť život. Zmeniť život. Všetko tam majú drahé a heroín. Ľudia sú tam osprostretí 300 razy viac jak u nás. Jednoducho, keď to človek vidí ináč, tak sa medzi tými zvírencami nedokáže žiť. Je to tu fakt super. No a Bosna to je divočina, stará, dobrá, socialistická divočina. Ale prekrásna. Takže vrelo odporúčame to tu prelapzovať hore dole, je tu čo pozerať.
ubytovania sú na veľmi dobrej úrovni, aj služby, reštaurácie na každom kroku. Akurát pozor na cash. Treba mať so sebou veľa cashu, lebo sa vyhovárajú, že karticom sa nedá platiť. A potom treba dávať pozor aj na takých špekulantov. Včera sme mali taký celkom fajn zážitok. My sa zastavili v jednej takej gradatskej kafetérii a mladá čašnička fajn fungovala. Potom došla jej kolegyňa, tá nás hneď pozdravila, sme sa aj čudovali, čo nás tak strašno zdraví. No ale keď došlo k vyúčtovaniu, tak dívča povedalo tak bajočko, že 40 €. Tam je sa 40, alebo čo to, jaké číslo si vlastne povedala. Si tu to 4, potom ukazuje na prstov, že 4 a 0 a hovorí si, to bude asi 40. Si myslela, že jej nerozumiem. Keď som zostala prekvapená, tak mi to ukazovala na prste. 40. Pekne sa vyhovorila na tú mladú šikovnú babu, čo sa tam ona starala, že ona je priebaná, že nedokáže spraviť blok, čo samozrejme ona spravila. A že ona teda v tej svojej špičkovej angličtine nás obslúži, tak si to nejako pomenila ten konvertibilný kurz a dala tam ešte 20 € navyše, že to nebolo lacné. Ale tak sme to vysvetlili, že áno, sme sa naučili za socializmu počítať. A Keď som jej povedala, že 40, no 40, tak ona, že 20? Skúšala. takže to tam šúpala tak od boku. Keď sme povedali, že kartou, tak sa nedalo. Keď sme chceli platiť cash, tak len papírové. Potom nevedela vydať. Potom nevedela vydať. Potom boli veľké papírové, potom sme dali menšie papírové. A nakoniec sme to už dotáhli do zdárneho konca. Zobrala aj tie mince, aj dobre bolo, aj všetko bolo na poriadku. Jak sa to tam volalo? Lebo my sme vlastne platili ani 40, ani 20, my sme platili 7,50. Takže to bol trošku rozdiel. Takže ona v tých počtoch mala trošku zmatek, anglicky vedela, ale počítať nevedela ani tak, ani tak. No ale tak káva tam bola výborná. Pekný zážitok, lebo sme neplatili nič navyše. A stretli sme človeka, ktorý nám urobil zadarmo show. To je to poradečku. Jednoducho si robí svoj biznis. Robí si svoj biznis, asi jej chýbalo na šminky. Prečo ne? Ale dobre. Ale nemajú vo zvyku takto odrbávať ľudí normálne. Fungujú úplne v pohodičke. Trošku je tu dosť problém v každom ubytovaní s Wi-Fi-nou. To má asi celá Bosna, tak nejako, že im to tam v mikrosekundách vypínajú asi z EU. Podľa norem, aby nemali moc signálu. Mali závislí narkomani na displejoch sú otrasení mnohokrát, ale keď není Wi-Fi, oni sa dokážu potom už aj normálne baviť. Ten sa musia preštelovať. Maďarský guláš robá eštiplat. Taký Maďar, tak ten by mohol aj mrcha nemotu chytiť, keď by to tu vyskúšal, že čo mu to dávajú. Tako urobené, chuť je perfektná, masičko, mekučké, všetko je ultra super špeciál. Ale štiplavé nie. Behajú po kuchyni, zhánajú to bárde pod rohošku, aby vám donesli trošku štiplavejú. Tabas. A donesú vám možno, v najlepšom prípade, hentú španielskú srandu. Dobre, Láška. Však to vystrihneš. Hádam to aj vystrihnem. Ola, čo postriháme, lebo vyprávať do kamery vám poviem. Dosť zaujímavá záležitosť.